Takmer na 2 roky presne štadión počuje bráky futbal. Veru, že potrebuje. Poďme si predstaviť základnú zostavu trénera Ondřeja. 4-3-3, každopádne v obrane zľava 28 Selecký, ďalej 22 Šimon Gabriel, 30 Stas Pokatilov, pred ním obranná trojica s trojkou Roman. Ako ľavý wingback s 11 bude hrať Islam Česnokov, na pravom kraji stredu David Henen. V grafike vidíte aj náhradníkov, vymeniť za dres oranžovo-čierny, pretože naozaj fandíme ružomberskému a tým pádom aj slovenskému futbalu, ktorým naozaj veľmi držíme palce. Myslím si, že môžeme čakať pekný, zaujímavý futbal pre loptu. Zúžme, poďme presovať a spravíme maličké ihrisko. Čiže to aj diváci uvidia jednoducho ako harmonika sa to zľava doprava alebo spredu dozadu posúva. Tam sa naozaj nedá nič extra vymyslieť. Možno len pri práci stopérov, aby sa vrátiť s tým hráčom, súperovým, ktorý príde do stredovej. Teraz pozor na túto akciu, pretože ružomberčania prichádzajú o loptu. Zakončenie, ktoré končí ružomberskú Kostanaja. Teraz sa to vypomstilo ešte raz. Uvidíme ten súboj, po ktorom padol na zem zrejme Luterán. Spätná prihrávka od Česnokovova. No a Ružomberok musí riešiť veľký problém, pretože od 8. minúty prehráva 0-1. Táto strela nechytateľná na bližšiu Frivoldu Uža. No jednoducho znova sa musíme vrátiť k ružomberskému obráncovi, pretože on vlastne vôbec nerozšíril svoje telo. On mal nohami sa. Ružomberok, muž, ktorý zanechal v Českej republike najvýraznejšiu stopu v zbrojovke. A oni, teraz ich vidíme, traja, ako tam vleteli a jedného trafila lopta. To bol, dovolí si tvrdiť... 22 Šimon Gabriel, ak sme dobre videli. Je to tak, Šimon Gabriel. Nacvičený signál, hostia boli spokojní, že však tu máme 3-4 ružomberských hráčov, tých hrávo ubraníme, však ostatní aby som povedal, chýba mi tam nejaká brúska, taká zdravá brúska, nie samozrejme hráč kopajúci, koho stretne, ale taký, ktorý si vybuduje svoj rešpekt, je či už nalepený na súperovi, alebo hrá pozične, ale jednoducho odoberie mu tú loptu. Tak ako čisto teraz Zasrankulov odoberal loptu Janovi Hladíkovi, ten ešte posiel! Chytím tie odrazené lopty, ale on tam naozaj išiel, pýtal si ten gól, hej, išiel do streleckej pozície. Gólový príspevok Jana Hladíka v prvom polčase. Muža, ktorý prišiel do Ružomberka už teda ako hráč tohto celku. Je naozaj neuveriteľný. Posiela par excellence, aspoň teda v úvodných 45 minútach novej sezóny. A Česnoková prihrávka, ešte možnosť na zakončenie. Pozor na túto kombináciu Ružomberok. To bol Kostanaj. Ktorý pôsobil v mládeži aj v Anderlechte, Brusel či v Evertone. Na britských ostrovoch hral aj za Fleetwood Town. Nepochopiteľne teraz odskočil Matúš Malý od hráča s číslom 77, ktorý vyrovnáva na 2-2. Škoda rečí, škoda slov. Ružomberok si opäť po svojich chybách strieľa vlastný gól, 2 nastavené minúty. Center na hranicu. Opäť výborný nábeh z hranice 11. Malý si našiel priestor, úplne ho nechal osamoteného. Pape Aliondiae. Ďakujeme ti veľmi pekne, pane, za to, že si urobil takúto cestu. Doslova až nedokončenú D1. V prvom polčase 3-2, no a my už opäť Vladom Goffom, aby sme si zhodnotili prvý polčas, ktorý vyznel. Lavrinčík na bližšiu žrť, je tam cross. Pozrime si na prvú tyčku, na dvihnutie lopty, kde úmyselne vidíme tam 3 hráčov. Na druhej tyčke, ktorí boli pripravení na doražku, všetko vyšlo. Vlado, úžasné, úžasné. Máš v tíme 2-metrového obrancu. Prišiel tam nový stoper, ktorý má 190 cm. Ani jeden z týchto hráčov si nevšimli opäť ten nábeh z druhej vlny. Momentami boli sme niekedy aj na nich trošku kritickí, ale len preto... rekordov. Skutočne nepamätám si za svoju hráčskú alebo trénerskú prácu, že by som videl takéto niečo unikátne. Ale ako bráni obrana, to bola... V prvom polčase inkasujete 2 góly z rohového kopu. Pochopím. Ale v druhom polčase máte tam 2-metrového stopera. Zvýšil už na 4-2. Vzhľadom na to, aj akú prípravu mal za sebou Ružomberok. To bol